som Jozef, tréner. A poprosím ťa, chod sa do šatne preobliec a stretneme sa tu na tom gauči, dobre? Nový rok je už tradične spojený s predsavzatiami. Ak ste sa rozhodli, že zmeníte životný štýl, posvietili sme si na to, ako začať v posilke. No tak čo treba urobiť hneď na prvej návšteve? Takže na prvej návšteve zoznámime sa, sadneme si spolu na gauč, dáme si kávičku a vyplníme si anamnézku. Počas anamnézy ja vlastne zisťujem, aké sú tvoje ciele, očakávania, čo chceš od toho cvičenia dosiahnuť. Zistím tvoju lekársku anamnézu, či nemáš nejaké choroby, či si neprekonala nejaké vážne zranenia. Zistíme, či už si predtým športovala s nejakým trénerom. Ak áno, tak je to super, lebo už máš nejaké základy a oveľa rýchlejšie budeme napredovať. Ak nie, tak všetky tie základy sa naučíme. Ďalej si urobím nejakú vstupnú diagnostiku. Na základe tej vstupnej diagnostiky ja zistím, a čo vlastne s tebou treba ďalej robiť. To znamená, budem brať ohľad na tvoje ciele, ale zároveň sa musíme snažiť aj o to, aby si sa cítila naozaj dobre, aby si bola zdravá. OK, čiže potom asi nasleduje aj prvý tréning, môžeme to tak nazvať? Áno, áno, potom nasleduje prvý tréning, vlastne úvodný tréning, kde ťa naučím veci, ktoré budeš robiť vždycky na začiatku tréningu. To znamená, vyvalkanie sa na rolery, dynamický stretching a následne po tomto stretchingu a rozvalkaní sa môžeme cvičiť. Ako dlho trvá tréning taký pre začiatočníka ako pre mňa? Úvodný tréning u nás trvá zhruba hodinku až hodinku a pol, pretože veľa času nám zabere anamnéza a zároveň veľa času strávim tým, že klientovi vysvetľujem, čo prečo robíme. Teraz po sviatku zrejme viacej ľudí je takých nalomených, že ísť cvičiť, neísť cvičiť. Podľa teba prečo ísť cvičiť? Si myslím, že človek není stvorený alebo nebol stvorený na to, aby vykonával alebo bol v nejakej pozícii veľmi dlhú dobu. Sme stvorení na to, aby sme sa hýbali multidimenzionálne vo všetkých smeroch. Pre mňa také najzákladnejšie cviky sú napríklad drep. Ako náhle dokážeš urobiť správny drep, tak väčšinou nemáš na tele moc problémov. To znamená urobiť si pohybovú prípravu zameranú na to, aby si mohla urobiť správny drep a začneme robiť drepy. A následne môžeme naväzovať ďalšie cvičenia.